Bola zrážka Barzala s Adamom Ružičkom. Čo sa dalo očakávať hlavne od začiatku zápasu. Tu vidíme ošetrovaného Barzala, ktorý utržil nepríjemnú ranu v strednom pásme. Ale náš tým zatiaľ trošku nepresne rozohrávame puky vo vlastnom pásme, dostávame sa tým pádom pod tlak, strácame puky vo vlastnom pásme a keď už dostaneme puk aj do stredného pásma, tak len puky nastrelujeme, ktoré nedokočľujeme a zatiaľ sme nemali puk pod kontrolou v útočnom pásme Kanady a v podstate sme si nič nevypracovali, takže myslím, že musíme zlepšiť veľa vecí, pokiaľ chceme byť úspešní, ale zase na druhú stranu, čo sa mi páči na našom týme, že v obranom pásme sme dostatočne dobre pozične postavení, niekde v okolí kruhov sme kompaktní. Tu vidíme tú zrážku Barzala, ktorý si spracoval puk zo vzduchu a dostal nepríjemný hit. Zrazili sa vlastne hlavami a myslím, že Barzal narazil na ten košík, čo je samozrejme nepríjemné a zanechalo to aj krvavé stopy na jeho čele.